čítanie po islandsky, veľkomín. A tá islandština je taká celkom dosť divoká, že to je starý jazyk. Vtedy ako prišli Islandiania na ostrov v 873, tak oni tam boli akože izolovaní a odtedy sa to moc tam nemenilo. Takže ten ich jazyk je taký, že vlastne opisuje niektoré akože tie konkrétne veci, že televízor alebo čo. Ale o tom si povieme ešte trošku neskôr. Zastavili sme na takom jednom divokom mieste, kde sa nám podarilo utopiť aj auto. My sme neskôr potom zistili, že vlastne to miesto, tá cestička, ktorá je, tak to je cesta pre kone, že auta tam absolútne nemajú čo robiť. Tak som si povedal, že chcem to nejako trošku špeciálnejšie s tým tretím krstom, tak som to krstil na tom mieste, kde sme práve utopili to auto. Toto si môžete všimnúť, že momentálne stojím akože v tom pahni, kde bolo to auto, a to bolo asi zhruba po trojtýždňovom suchu. Tak si viete predstaviť, ako to mohlo vyzerať, keď to auto tam zapadlo a zhruba nejaký týždeň tam pršalo. Tento ľadovcový splás, tam na tom Islande je tuším 6 ľadovcov, tak tomuto ľadovcu dali názov Sólheimajökull. To v preklade, učil som sa to týždeň. V preklade to znamená miesto alebo ľadovec, kde má slnko svoj domov. To slnko tam svieti zhruba asi 2 dní v roku, keď má človek veľké šťastie. Mne sa to ešte nepodarilo nafotiť na peknom počasí. A to som aj chcel povedať o tej islandštine, že ona sa vlastne nejakých zhruba 800 alebo 900 rokov skoro vôbec nemenila, tým ako boli tí Islandiania izolovaní. A vlastne keď si pozriete tú islandštinu, ono sa to tam skladá z viacerých tých slov. A je to tak akože taký divoký ten jazyk. Už mi aj takí viacerí hovorili, že či sa nechcem akože naučiť po islandsky, ale ja som od toho úplne upustil, lebo proste každé jedno slovo sa učiť týždeň akože nemienim. Ono je to tam v podstate aj úplne zbytočné, lebo tam proste keď prídem do nejakých potravín alebo hoci kde človek proste príde do kontaktu s nejakými ľuďmi, tak tam urobí človek maximálne češť, jak sa máš, bardzo dobře. Tam je to proste samý Poliak, takže skôr je ľahšie sa naučiť po poľsky ako po islandsky. Už potom, keď tam akože prídete na ten ostrov, sa tam musíte naučiť také tie základné veci. Jednou z tých najzákladnejších vecí je to, že nemôžete tam jazdiť ako na Slovensku. Že ešte svieti mi kontrolka na nádrži, ešte prejdem 4 týždne pomaly na to môžem chodiť. Keď to urobíte na ostrove, tak máte dosť veľký problém. Island začal byť známy v roku 2010, kedy vybuchla sopka Eyjafjallajökull. To som sa tiež učil dosť dlho. Po slovensky to znamená ľadovec ostrovných hôr. A vtedy začali ľudia zisťovať, že čo je to Island, kde je Island a že vôbec nejaký Island existuje. Ak ste na to určite narazili, tak táto sopka, ako vybuchla, tak vlastne ten sopečný popol sa dostal do výšky nejakých 17 km zhruba. V 11 km lietajú dopravné lietadlá, takže na dlhšiu dobu sa tá letecká doprava zastavila. Islandiania tieto erupcie nazývajú, že sú turistické. Keď na Islande udrie nejaká fakt silná erupcia, tak to akože stojí za to. Jedna z tých najhorších bola v 1783, kedy sa roztrhla zem a vytvorila sa taká necelých 30 km dlhá trhlina a vyšľahli zo zeme fontány. Ešte tie fontány uvidíte, ako vyzerajú. Tie fontány mali na výšku zhruba nejaké 2 km. Takže vyzeralo to tam zhruba ako pri atomovom výbuchu. Bola tam taká obrovská teplota, ohromná bublina sa vytvorila a na severnej pologuli vtedy zobralo nejakých 6 miliónov ľudí. Tak asi zhruba preto to akože bolajú turistické erupcie.
fermentovaného žraloka Alkatu. On sa je tak, že sa je priamo, že sa napichuje akože na šparadlo spolu s finským chlebom. Potom sa akože v druhom kole to je tak, že jednoducho sa je sám. Aj tam to môžete cítiť tú chuť špalku. Že niekedy budete určite cítiť celkom úplne niečo iné, lebo to smrdí, ale je to akože chuťovo dobré. Budem to otvárať až potom. Áno, áno. A Islandiania majú takú tradíciu. Oni to ešte plus potom zapíjajú s čiernou smrťou. Nazývajú, to je alkohol, ktorý vyrábajú z zemiakových šupiek a z rastce. Je to taká odporná rastcovica. Na tom chlebe je to zaujímavé, že akože oni ako to robia tradične, tak oni akože zapalia do albalu a dajú ho robiť akože ku horúcemu prameniu a v tej horúcej vode sa akože urobí. Neviem, či sa praje dobrá chuť, aj tak no.